Slovensko nie je hrdé na svoje dejiny, lebo nepozná príbehy osobností, ktoré ich tvorili. Školy mlčia, médiá mlčia, my nemlčíme. Slovenský evanjelický kňaz, zakladateľ odborného školstva v Uhorsku, pedagóg, spisovateľ, polyhistor, filantrop a zeman Samuel Tešedík sa narodil ako Slovák na území dnešného Maďarska 20. apríla 1742 v Alberti. Jeho predkovia pochádzali z Púchova. Otec bol evanjelickým kňazom, ktorý zomrel v roku 1749 v Bekešskej Čabe, v slovenskom centre južného Maďarska. Po otcovej smrti sa rodina presťahovala do Bratislavy, rodného mesta matky Márie Alžbety Langovej. Avšak po absolvovaní miestnej základnej školy a evanjelického lícea v rokoch 1749 a 67 odišiel študovať na kalvinské kolegium do Debrecina a Blatného Potoka. Teológiu, prírodné vedy, medicínu a právo študoval na nemeckých univerzitách v Erlangene, Jene, Lipsku, Halle a Berlíne. Pôsobil ako farár v Šuranoch a potom od roku 1767 až do smrti v Sarvaši. Najprv v sarvašskej dedinskej škole zaviedol vyučovanie zdravovedy. Bol otcom myšlienky zimných poľnohospodárskych kurzov. V chotári Sarvaša začal vysádzať z Ameriky privezené agátové stromy. Nazývajú ho otcom agátových lesov, ktoré počas svojho života vysadil od juhu Slovenska až po juh Maďarska. Aklimatizoval však aj iné druhy rastlín a stromov, aj moruše, javor, jelšu, topoľ či búk a smrek. Vypracoval spôsob domáceho spracovania hodvábu a chovu húsenic priadky morušovej. Svoju činnosť rozšíril o problémy týkajúce sa zdravia ľudí, ako napríklad hlbenie studní, poskytujúcich čistú pitnú vodu, výživu roľníkov, pomáhal sirotám a chudobným ľuďom. Zanedbanú chudobnú dedinu Sarváš pozdvihol na mesto odborného školstva. Tu založil v roku 1779 prvý hospodársky inštitút, školu aj s praktickou výukou na pozemkoch nielen v Uhorsku, ale v celej strednej Európe a viedol ju do roku 1806. Prednášalo sa na nej v nemčine, slovenčine a v maďarčine. Po 10 rokoch od otvorenia mala škola 991 študentov, ktorí prišli nielen z Uhorska, ale aj zo zahraničia a záujem o štúdium neustále rastol. Tešedíkov ústav bol považovaný za vzorovú školu pre ostatné školy po celom Uhorsku. V Kezhej pomohol založiť v roku 1797 školu Georgikon, ktorá slúžila na vzdelávanie správcov šľachtických veľkostatkov. Jeho úspechy a chýr sa dostali aj do zahraničia, aj vďaka viac ako stovke štúdií uverejnených v zahraničných časopisoch. V roku 1784 napísal po nemecky knihu o biednom postavení sedliaka v Uhorsku, ktorú preložili aj do maďarčiny. A za rozvoj poľnohospodárstva slovenského pástora v Sarvaši a jeho manželku odmenil cisár Jozef II 2. septembra 1789 zlatou medailou a zlatým prsteňom. Vyznamenal ho aj Jozef II, aj Leopold II. Cisár František II. 17. februára 1809 spolu s rodinou povýšil do šľachtického stavu s erbom. Jeho školu obdivovalo cárske Rusko. Cárovna Katarína II. Ho dvakrát pozvala na návštevu do Petrohradu, aby sa osobne zúčastnil na reforme ruského školstva. Jeho pôsobenie prekročilo hranice slovenskej komunity a v Maďarsku je vnímaný ako významná osobnosť dejín.
Od roku 1961 udeľuje Maďarská agrárna asociácia pamätnú plaketu Samuela Tešedika a na jeho počesť sa udeľujú aj iné ocenenia v oblasti vedy a vzdelávania. Tešedika spomínajú v Maďarsku ako Maďara, vydávajú poštové známky s jeho portrétom. Bol to však Slovák, ktorý Slovákom aj ostal do smrti a jediné svoje dielo nenapísal po maďarsky. Zväčša písal po nemecky, ale veľký počet svojich kázní a niektoré pedagogické spisy vydal v slovenčine. V roku 1780 vydal slovenskú učebnicu pre obecné školy. Umrel 27. decembra 1820 v Sarvaši, kde má pamätník. Od roku 1948 je na jeho počesť na južnom Slovensku pomenovaná dedina Tešedíkovo, ktorej pôvodný názov bol Peret.